chodím do tejto kabiny často, ale toľko kvality tu naraz ešte nesedelo nikdy, takže vás tu pekne vítam. Myslím si, že toto veľmi, že k dobre fungujúcemu klubu patrí, aby sa nezabudalo na to, že tu boli aj nejakí predchodcovia, ktorí pomáhali tomu, aby sme dneska mohli tú ligu hrať, aby sme dneska sa snažili o nejaké naše terajšie úspechy, ale jednoznačne nemôžeme zabúdať aj na vás, takže som rád, že ste všetci dneska prišli. Ešte raz vám ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Verím, že sa tu budete dobre cítiť. Zľava Jožo Rusko, Erik Rendel Rozumústva, Behavý Buko a Peťo Kovačík zľava, hore gólovi, dáno nebec, Peťo Kovačík. Dobre, Adrik, dobre, lebo, jak moja mama hovorí, či by si mala vybrať Real Madrid alebo Barcelona. Fialky, Barcelona, dobre. Dobrí chlapci, dobrí futbalisti, ale Real Madrid je Real Madrid. Biele dresy, vysoký chlapci, na gelomane vlasy. Real Madrid je Real Madrid, preto som chcel byť bielý, nie fialový. Robili ste nám vždycky dobré meno. Za to vám ďakujem a prajem vám, aby ste si dnešný deň užili bez zranení, hej, bez nejakých atakov, ale aby ste hrali pekný fotbal, aby ste ukázali, čo ešte viete a samozrejme prajem aj trénerom, aby mali šťastnú ruku aj pri zostavách, aj pri striedaniach, aj pri všetkom a tešíme sa na dobrý fotbal. Vám diváci, ktorí ste prišli, vám ďakujem, pretože ste urobili dobre. Hej, takýto zápas sa vidí raz za život, dvakrát. Hej, tí, ktorí budete žiť do 110 rokov. Takže prajem pekný fotbal a nech žije fotbal. Myslím, že taktika nebola zlá, len mali sme tam nedotiahnuté šance, čo sme mohli samozrejme využiť a super svoje využil, takže je to 2-0, ale ideme do druhého polčasu jednoznačne vyrovnať a určite aj vyhrať. Prvý polčas hrali fakt dobre. Loptičku sme si posúvali jak na špargečke, ale super využil medzierky medzi zubami a preto sme nedali góly a preto sme povedali, že druhý polčas budeme efektívnejší. Zatiaľ ostalo len pri rečiach, uvidíme, čo to bude v druhom polčase. No, vymenili sme hráčov, pomenili si dresy a uvidíme, že či to bolo v tom konkrétnom prípade
naša zrada, alebo to bolo v niečom inom, uvidíme. Gula, zmena dresu do druhého polčasu, čo to znamená? Odchádzaš ale z víťazného tímu. Ak neotočíme, tak sme po zápase Bordovi zase. Boli aj robím zostav. Pančík, Seke, Gajdošík, Greško. To je zostava. Super, určite niečo sa zamyslí nad sebou, mali veľa šancí, ale my sme boli efektívni asi. A tešíme sa, že môžeme spolu hrať. Už budú odchádzať síly, tak teraz sa uvidí ten druhý polčas, kto bude mať chuť sa vrátiť dozadu, lebo dopredu to ide, ale dozadu to už boli riadne. Doktor, mali sme aj nejaké zranenia v priebehu prvého polčasu, čo bolo treba vyriešiť? A sú to tvrdí chlapí, pár favov tam bolo, ale vydržia, takže žiaden. Ja som najradšej, keď som v takýchto zápasoch nezamestnaný. Oni sú super. Zábava je na štadióne, takže myslím si, že si to hlavne všetci užijeme. Už ako to dopadne, to je úplne jedno. Ako hodnotí prvý polčas hlavný rozhodca? No, hra zaujímavá. Uvidíme, ako to bude pokračovať v druhom polčase. Uvidíme. Akí sú chalani? Hrajú tvrdo alebo sú džentlmeni? Vysokí džentlmeni. Vysokí. Poznajú sa, to vidno. Zábava bola a zábava pokračuje a bude zábava ešte, takže dobre. Napínavé až do konca. Som rád, že sme tak behavého supera nakoniec zlomili v závere a dvoma utešenými gólmi sme to vyrovnali. Bolo to náročné, ale chlapi urobili fakt maximum. Na jeden moment ste sa tam ocitli taký osamotený na lavičke. Popíšte trošku divákom ten váš strategický ťah. No, zvolili sme trošku iný model ako powerplay. Povedali sme si, že urobíme preto všetko a každý jeden v závere prispel tou svojou troškou, aby ten výsledok bol taký, aký mal byť. Som rád, že to mám za sebou. Mám toho fakt dosť a ten zápas bol fajn. Priateľsky nikto sa nezranil. Padlo veľa gólov. Bola aj sranda a hlavne tí ľudia, som prekvapený, že to bolo dosť ľudí. Fakt dosť ľudí a dobrá atmosféra, takže zaujímavá akcia. Priznám sa, že všetkých som spoznal a všetci vyzerajú celkom dobre. Nikto nejako extra nepribral, takže som milo prekvapený. Aj pohybové to bolo v poriadku, takže fajn. Nejakým spôsobom neviem, prečo začali bielým pribúdať góly a nevedeli sme si vysvetliť, že ako to bolo, keďže sme to rátali. Aj nepremenená penálta sa počítala za gól, takže a všetko je raz prvýkrát a dneska sme zistili, že máme nové pravidlá.